Hodnotenie sezóny 1974-75 riaditeľom Divadla Slovenského národného povstania Vladimírom Dudášom. Denník Práca 19. augusta 1975. S hodnotením sezóny nemôžeme prejaviť úplnú spokojnosť, preto sme poverili skupinu pracovníkov, aby vypracovali analýzu na rozličné druhy činnosti, ktoré sa po spracovaní stanú smernicou pre všetkých pracovníkov na zlepšenie úrovne finálneho výrobku nášho divadla. Týmto záväzkom sa chceme dôstojne pripraviť na jednu z najdôležitejších politických udalostí v budúcom roku, na 15. zjazd komunistickej strany Československa. Hodnotenie sezóny 1989-90. Dne 23. novembra 1989 sa v divadle SNP uskutočnil prvý veľký štrajkový míting umelcov a pracujúcich mesta, na ktorom anonymný telefonát pohrozil, že v sále divadla je nainštalovaná bomba. Nasledujúci deň zase skupina provokatérov nepustila do divadla divákov s lístkami na predstavenie a to bola plánovaná prvá premiéra. Pracovníci divadla však operatívne namontovali reproduktory do okien a tak dáv stojaci pod oknami mohol byť účastníkom protestného mítingu. Jana Šmatláková, Národné divadelné centrum, 1. septembra 1990. A mimochodom 1. septembra 1990, teda ten istý deň, začal navštevovať ľudovú školu umenia vo Vrútkach vtedy 5-ročný Dalibor Karvaj. Dámy a páni, dnes si v jeho podaní vypočujeme Carmen Fantáziu od Franza Waxmana a na klavíri ho sprevádza Daniel Buranovský.